Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnešné video bude zamerané na kvapkovú závlahu. Aby sme nemuseli každý večer, každé ráno behať s krhlami a zabiť minimálne 2 hodiny z nášho času polievaním záhrady, tak si nainštalujeme kvapkovú závlahu. Budeme potrebovať hadicu, takéto kolíky na uchytenie, zázračný kufrík, ukážeme si, čo v ňom je, nejaké základné náradie ako klicky, nožnice na plastové trubky a prípadne ešte takéto kombinačky špicaté. Ďalšia vec, ktorú ešte budeme potrebovať, je teplovzdušná pištoľ. Poďme na to. Najskôr si predstavíme obsah tohto zázračného kufríka. Máme tu ukončovaciu zátku na zaslepenie voľného konca hadici. Hadicu možno zaslepiť aj takýmto ukončovacím krúžkom. Aby sme si vedeli vytvoriť viacero okruhov alebo napájať hadice, tak máme tu takéto T-čko. Na spájanie samotných hadíc, v prípade, že ju preseknete, máme tu takúto spojku. Aby sa nám hadica pod vplyvom tlaku neuvoľnila z týchto spojok a zakončovacích štuplov, môžeme použiť zvieracie objemky alebo eskapásky. V závere videa sa pozrieme na to bližšie. Zo spojovacích dielov tu máme ešte kolienko. Pri mojej inštalácii budem teraz potrebovať dve. Čiže takýto drobný spojovací materiál mám pekne uložený v takomto kufríku. V pravom hornom rohu nájdete odkaz na video, v ktorom som tento kufrík popisoval. Hadica sa inštaluje na povrch, ku koreňom a fixuje sa pomocou takýchto kolíkov. Výdatnosť kvapkovačov pri tlaku 1 baru je cirka 2 litre. Vonkajší priemer hadice je 16 mm. Od tohto rozmeru sa odvíjajú rozmery ostatných komponentov v systéme. Maximálny tlak je 4 bary. Ja používam regulátor tlaku, ktorý mám nastavený na 2 bary. Rozostup kvapkovačov mám pri tejto hadici 33 cm, ale sú k dispozícii aj v rozmeroch 50 cm. Hadicu máme rozťahnutú, zaslepíme si ju záslepkou. Je lepšie, pokiaľ si pred rozťahovaním tento voľný koniec zaslepiť, aby sa vám nedostal bordel do nej. Hadicu nahrievam teplovzdušnou pištoľou kvôli tomu, že ľahšie sa vobchá ten kolík dovnútra. Skúšal som všelijaké tuky, maste, originál na to, ale musíte vynaložiť veľkú silu, aby ste ho tam zastrčili. Po uložení zátky si túto zátku zafixujeme pomocou zvieracej objímky. Objímku dotiahneme pomocou gliciek. Názorne si ukážeme, ako funguje kotviací kolík. Kolík zapichneme do zemi, nie úplne, zacvakneme do horného úška hadicu a zatlačíme na doraz k zemi. Takto máme pekne zafixovanú hadicu a nikam nám neújde. Jeden koniec sme zaslepili a teraz sa pozrieme na druhý koniec hadici. Aby sme si vedeli regulovať prietok, na tento koniec použijeme guľový ventil. Chcem, aby guľový ventil zostal na vrchu vyvýšeného záhonu, odtiaľ pôjdeme po doske smerom dolu kolmo. Uvoľním si hadicu vytiahnutím kotviaceho kolíka, aby sa mi ľahšie manipulovalo s hadicou. Úplne odskrutkujem šrobenie guľového ventilu. Priložím ventil k hadici a určím si miesto skrátenia. Hadicu skrátim pomocou nožníc na plast. Tieto konkrétne sú do priemeru 48 mm. Prvé, čo musíme spraviť, je prestrčiť prevlečnú maticu guľového ventilu na hadicu. Následne dotlačíme jeden koniec ventilu do hadice. Skúsim bez nahriatia, ak by to nešlo, nahrejeme. Podarilo sa strčiť ventil do hadici, maticu rukou dotiahneme. Ak nemáte silu, použite glicky.
Inštaláciou tohto gulového ventilu sme ukončili druhý koniec kvapkovej závlahy. Teraz si potrebujeme dopojiť jeden gulový ventil s napájacím ventilom. A keďže nechcem a nemôžem zalamovať hadicu, budeme musieť sa vykrútiť pomocou kolienok a obyčajnej čiernej hadici rozmeru 16 mm. Pri napájaní krátkych dĺžok by som vás chcel upozorniť na minimálnu dĺžku hadice, aby ste si vedeli ventil odpojiť. Nechajte si asi 2,5 násobok dĺžky prevlečnej matice na hadici ako manipulačnú dĺžku. Jednoduchšie to rozoberiete ako spoj na kolene. Princíp je pri každom spoji rovnaký, čiže už to nebudem komentovať. Video zrýchlime, aby ste videli, ako som pokračoval. Ešte na porovnanie vám ukážem tie dva typy hadice. Jedna je kvapková, pekne vidno na 33 cm, že sú tam kvapkovače, a obyčajná je bez kvapkovačov. Teplovzdušnú pištoľ používam kvôli tomu, že keď nahrejete plast, vám zmekne. Musíte dávať však pozor, aby ste plast neprehriali. Mohli by ste ho zdeformovať. Preto ak nemáte skúsenosti, radšej to na nečisto vyskúšajte niekde inde. Nezabudujete na fixovanie všetkých spojov pomocou zvieracích objímok. Krúžok umiestňujem vždy za prvým výbežkom. Na voľný koniec dopájacej hadici si vložíme tečko, budeme to mať ako prípravu na dopojenie do hlavného rozvodu. Takto vyzerá napojenie kvapkovej závlahy pre foliovník. Tento stav je však nevyhovujúci a celé napojenie musím prerobiť. Takto bude vyzerať nové napojenie. Bude vymenené koleno s vnútorným závitom za koleno s vonkačným závitom. Rovnako musím vymeniť aj ventil. Predtým som mal ventil s výstupom na hadicu, teraz potrebujem so závitom. Všetky závity sú dimenzie 3/4 colové. Keďže táto vetva je napájaná priamo od čerpadla bez regulácie tlaku alebo riadenia riadiacou jednotkou závlahy, musím použiť regulátor tlaku na rovnomerné zavlažovanie. Regulátor má vnútorné závity. Upúšťam od minifiltra. Minifilter bude nahradený takýmto veľkým. V priebehu videa ukážem dôvod, prečo to robím. Všetky závitové spoje po vstup do filtra je nutné natesniť. Výstup z filtra je doplnený holendrovou quick spojkou pre napojenie priamo hadice. Spoj tejto spojky nie je nutné tesniť, táto spojka obsahuje tesnenie. Na tesnenie spojov môžete použiť buď teflonovú niť alebo teflonovú pásku. Ja osobne preferujem teflonovú niť, lepšie sa dostáva do závitov, ale svoju úlohu spravia oba materiály. Ja mám taký zvyk, že všetky závity, či už oceľové, mosadzné alebo tieto plastové, všetky závity zdrsňujem plátkom z pilky na železo. Zamedzíte pohybu tesniaceho materiálu pri doťahovaní. Na prvom závite použijeme teflonovú pásku. Všetky tesniace materiály nakrúcame v smere hodinových ručičiek. Na 3/4 colový závit použijem cca 6-7 otočiek. Nedá sa to paušálne určiť, lebo pri použití rôznych komponentov od rôznych výrobcov sú rôzne vôle v závitoch. Ak natočíte malé množstvo, poznáte to jednoducho tak, že pri dokrúcaní vám to ide ľahko rukou, ak dáte veľa pásky, pôjde vám to veľmi ťažko a pri použití väčšej sily, napríklad pomocou kliešti, môže dôjsť k poškodeniu jedného z komponentov. Ja pásku neodporúčam z jednoduchého dôvodu. Nemôžete povoliť spoj, napríklad aby ste správne napolohovali jednotlivé komponenty. Moja skúsenosť je, že spoj nemusí dobre tesniť a potom vám to preteká.
musíte všetko rozobrať a natesniť znovu. Preto ja osobne používam radšej teflonovú niť. Pri jej použití môžete spoj o kúsok uvoľniť bez toho, aby netesnil. Na obale od šnúry je uvedený odporúčaný počet otočení pre jednotlivé závity. Pre 3/4 celový závit je to 9 otáčiek. Vzhľadom na väčšiu vôľu ja pridám ešte 3-4 otáčky naviac. Pre ľahšiu manipuláciu so šnúrou na obale je integrovaný nôž. Jednoducho šnúru po ukončení, po natočení závitov vložíte do tohto noža a jednoducho otrhnete. Pri inštalácii regulátora tlaku musíte dávať pozor na jeho orientáciu. Šípka vám určuje vstup a výstup. Rovnako aj pri filtri je dôležitý smer zapojenia. Tak ako pri regulátore, šípka určuje vstup aj výstup. Ako som už spomínal, máme tu holendrovú quick spojku. Pri jej použití nemusíte závit tesniť tesniacím materiálom. Pod maticou sa nachádza tesnenie. Takto vyzerá pôvodné zapojenie. Toto pôvodné zapojenie už nemá pre mňa teraz funkčnosť. Musím ho rozobrať. Zostane mi iba kvapková závlaha do fóliovníka. Takto vyzerá sítko minifiltra. Tento minifilter odstraňujem z dôvodu rýchleho upchávania sa. Zhruba každý týždeň musím filter rozobrať, vybrať sítko a preplachnúť ho. Koleno musím odkopať a odstrániť. Pred inštaláciou nových vecí prívodnú hadicu pomocou mokrej handry poriadne vytreme. Dbáme na to, aby bola čo najčistejšia. Špina by mohla spôsobiť netesnosť. Z kolena dáme dolu prevlečnú maticu, prestrčíme cez hadicu. Vložíme poistný krúžok tenkou časťou dolu, hrubšou hore a nasunieme koleno na doraz. A zaskrutkujeme. Spoje možno doťahovať pomocou takýchto klieští, tzv. Gliciek, alebo pomocou takéhoto kľúča, ktorý je priamo určený na takéto mechanické spojky. Je od veľkosti 16 do 32. Takéto kľúče dostanete v rôznych rozmeroch. Pre bežné domáce použitie veľkosť 16 až 32 úplne postačuje. Ja osobne preferujem glicky, aké trošku poškodíte prevlečné matice, ale človek sa aspoň vie do toho poriadne oprieť. Pomocou nožníc zarovnáme začiatok hadice kvapkovej závlahy. Odstrihneme si kúsok hadice na dopojenie už pripraveného T-kusu od jahôd. Odskrutkujeme maticu spojky a vyberieme krúžok. Maticu prevlečieme cez hadicu a dotlačíme ten zelený krúžok po zarážku. Pripravenú hadicu vložíme do spojky a dotiahneme pomocou matice. Keďže potrebujem regulovať prívod vody aj do foliovníka, použijem ventil, aby som vetvu buď vedel priškrtiť, alebo úplne zastaviť. Systém je presne taký istý, jak táto holendrová spojka. Spôsob zapojenia si už ukazovať nebudeme. Dopojíme T-kus od jahôd. Odstrihneme si ďalší krátky kus hadice pre prepojenie T-kusu a ventilu do fóliovníka na kvapkovú závlahu. Všetko máme dopojené, spoje ešte zafixujeme pomocou spon. Teraz vám ukážem dôvod, prečo mením minifilter za tento veľký. Aby som nemusel raz do týždňa zabiť pol dňa čistením minifiltrov, rozhodol som sa pre tento veľký. Sami vidíte rozdiel vo veľkosti medzi jedným a druhým. Filtračná plocha je podstatne väčšia. Rovnako mením aj regulátor tlaku.
Doposiaľ som používal tieto modré, sú na dva bary. Farebné prevedenie týchto regulátorov určuje ich pracovný tlak. Tento sivý je napríklad pre tlak 1,7 baru. Životnosť je však maximálne tak 2 roky a potom prepúšťajú. Na odporúčanie známych som sa rozhodol vymeniť tieto regulátory za regulátor od spoločnosti Hunter. Regulátor je masívnejšieho prevedenia a životnosť je podstatne dlhšia. Všetko máme pozapájané, môžeme pustiť vodu do systému. Keďže nám voda kvapká, všetko sme spravili správne. Ešte si ukážeme, aký je rozdiel medzi zátkou a zakončovacím krúžkom. Osobne mne najviac sa páči tento štupel. Použitie zakončovacieho krúžku je jednoduchšie, ale osobne mne sa nepáči. Spôsob použitia je jednoduchý, prevlečete jednu stranu, hadicu zalomíte a prevlečete na druhú stranu. Ešte sa pozrieme na zvieraciu objímku a rozdiel medzi objímkou a SK páskou. Na voľných koncoch objímky sú ozubené hrebenie. Spojením oboch koncov sa zuby zahryznú do seba a vytvoria pevný spoj. Pomocou kliešti jednoducho zacvaknete oba konce k sebe čo najviac, koľko vám to pôjde. Vytvoríte pevný, rozoberateľný spoj. Výhodou oproti SK páske je, že túto obvinku viete prevliecť na existujúci uzatvorený spoj. SK pásku by ste museli celú rozkrutkovať. Linky na použitý materiál nájdete v popise pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Teším sa pri sledovaní ďalšieho videa. Ahojte.